Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Love začína. Pomôž Senikovi nájsť Burlea Majorusa. Nájdi priemernú veľkosť populácie Burlov, aby si ten Senik vedel predstaviť jeho veľkosť. Ciele. Nájdi priemernú veľkosť Burlov. Migrácia Burlov. Skvelý čas na získanie informácií o ich veľkosti. Povedz lovcovi Senikovi priemernú veľkosť migrujúcich burlov. Na riadku 6 začína definícia funkcie priemerná veľkosť s parametrom burlovia, to je pole všetkých burlov. Najskôr zavoláme funkciu, ktorá nám sčíta veľkosti burlov. Tá má tiež argument burlovia. A keď sa nám ten súčet vráti, tak potom ten súčet vydelíme dĺžkou pola burlov, pretože priemer je súčet nejakých údajov vydelený počtom tých prvkov. A ideme definovať funkciu, ktorá sčíta veľkosť všetkých burlov. Tu nám môže pomôcť pomoc. Tu ma ešte raz vidíme, že čo je to priemer. Napríklad máme tieto 4 prvky, tak ich sčítame 3, 7, 8 a vydelíme počtom prvkov 2, takže priemer je 2. Tu máme príklad, ako sa vypočíta súčet zdravia. My nebudeme ščítovať zdravie, my budeme ščítovať veľkosť. Ale postup využijeme. Najskôr inicializujeme premenu súčet na 0. Súčet rovná sa 0. Potom ideme prechádzať všetkými prvkami pola burlov. To pole burlov si nájdeme neskôr, ale označíme ho ako burlovia. Takže pre burla v burloch pripočítaj veľkosť jednotlivých prvkov ku premennej súčet. Takže do premennej súčet vložíme to, čo tam už bolo, a pridáme veľkosť aktuálneho burla. No a keď prejdeme tým celým polom burlov, tak nakoniec vrátime ten súčet. A ten súčet sa vráti sem. No a potom táto funkcia ešte videli ten súčet dĺžkou pola burlov, čím získame priemernú veľkosť burla. Tak najskôr si nájdeme tých burlov podľa typu, alebo môžeme použiť aj nájdi nepriateľov, pretože iní nepriateľa tu nebudú, iba burlovia. No a potom zavoláme tú funkciu, ktorá nám zistí priemernú veľkosť burlov a hneď povieme aj ten výsledok. Takže ideme volať funkciu priemerná veľkosť a ako argument použijeme to pole nepriateľov. Voláme túto funkciu. Tá si zavolá potom túto pomocnú funkciu na výpočet súčtu veľkosti burlov. Takže zatiaľ je priemerná veľkosť 5.
veľkosť sa upresňuje s tým, ako sa zvyšuje počet burlov. Sme svedkami migrácie burlov. Takže priemerná veľkosť burla je približne 8.